Detský folklórny súbor Cindruška, ktorý úzko spolupracuje so súkromnou základnou umeleckou školou v Liptovskom Hrádku, naštudoval na záver školského roka 2010-2011 zaujímavé scenické pásmo Vandrovali hudci. Prvá časť programu bola inšpirovaná banickými tradíciami na bociach a deti tancom i spevom prerozprávali povesť o minulosti tohto liptovského banického regiónu. V ďalšej časti programu účinkovali so svojimi choreografiami žiaci jednotlivých ročníkov prípravného štúdia. Pre Cindrušku sa koncertom končí príprava v škole, ale program na leto sľubuje ešte veľa vystúpení. Leto nám začína 1. júla, kedy ideme na folklórny festival do Východnej a budeme účinkovať v programoch Privítanka a Zvosip. Potom pokračujeme zájazdom do Bulharska na medzinárodný festival folklórny do Varny. A ďalej nám leto pokračuje festivalom folklórnym Očovská hruda Očovej. A potom vlastne, ako už každý rok, je to detský folklórny festival v Ploštine. Ako by ste zhodnotili tento školský rok? Ja som veľmi spokojná. Cindrušku sa nám, ja vidím, naozaj z roka na rok darí dvíhať vyššie a vyššie a dúfam, že to teda tak bude aj v budúcnosti. Nuž, a my želáme Cindruške, aby ich účinkovanie na týchto festivaloch bolo obohacujúce a úspešné. Pre televíziu Liptovský Hrádok Dana Kolárová.